Ahojte, vítajte v Urob si sám nápadoch. Chcela by som vám dnes ukázať v tomto videu, ako si vyrobiť takýto náramok s posuvným uzlom, takýto nastaviteľný náramok. Je to celkom jednoduché a keď už to ovládate, potom sa dá vyrábať naozaj skvelé náramky, chce to naozaj len trochu cviky. Trošku mi to ide ťažko takto samej si to posúvať, ale ide to naozaj dobre posúvať si náramok a je teda aj jeho veľkosť. Je to celkom praktické, keď si ho chcete dať dole a nemusíte to uzlikovať. Ak chcete vidieť, ako sa to robí, zostaňte so mnou. Vezmem si asi 40 cm pásik kože, takto dookola si ho omotám a začnem s jednou stranou, ktorú preložím takto naspäť. Takto to vyzerá, taká slučka a dolu slučka. Pevne to držím a tento koniec, ktorý mi ostal zo slučky, ktorú som práve vytvorila, ten obmotám niekoľkokrát okolo náramku, takto, cez to a ešte raz jedenkrát a som už takmer na konci. Dvakrát som to obmotala a tento konček zasuniem cez slučku a na druhej strane šnúrky teraz pevne pritiahnem. Takže jedna strana je hotová, jeden uzlík a ten sa dá teraz bez problémov, vidíte, posúvať hore dole po náramku. Teraz príde na rad druhý uzlík a ten robím rovnako. Vytvorím si znovu takúto slučku ponad náramok. Koncom slučky náramok takto obmotám. Takže jedenkrát takto, potom cez to akoby naspäť obmotám, ešte ďalší raz a s končekom, ktorý mi tu zostal, ten pretiahnem cez tú slučku, pevne ho budem držať a z druhej strany tú slučku pritiahnem, utiahnem, aby mi to držalo. No a tým pádom je náramok hotový. Sú na ňom teda dva uzlíky, ktoré možno takto hore-dole posúvať a nastavovať tým veľkosť náramku. Ak si vezmete dlhšiu tú šnúrku, potom urobíte taký dvojitý náramok vlastne, alebo takýto jednoduchý a len ten konček bude dvojitý. Záleží, akú dlhú šnúrku si naozaj vezmete. Keď dáte uzlíky k sebe, tak to máte takto celé do kruhu. A keď ich začnete takto ťahať do strán, tak sa náramok zmenšuje, alebo vám vznikne takýto náramok z dvoch vlákien. Samozrejme si tam môžete dať rôzne perličky a ozdoby, alebo použiť aj takto ako nejaký prívesok. Túto metódu možno aj poznáte, dá sa používať napríklad aj na zavesenie niečoho na krk a upevnenie. No verím, že ste tento návod teda pochopili, nie je to ťažké, treba si to naozaj len vyskúšať. Ukážem vám to ešte raz a dúfam, že to porozumiete a že to budete vedieť vyskúšať. Takže teraz tu mám šnúrku, položím si ju takto do kruhu. Teraz si urobím slučku tým, že som ten jeden konček obrátila do druhej strany, zhruba do stredu akoby. Tu je kruh, akoby náramok a tu hore urobím slučku. Celé to budem pevne držať, trošku si to utiahnem, aby som mala väčšiu časť náramku. No a keď pevne držím všetky tri
šnúrky, tak obmotám okolo nich koniec slučky. Takto jedenkrát obmotám a cez to obmotané do kríža a znovu niekoľkokrát sa to obmotá ďalej, kým nám tu nebude vytrčať konček. No a tento konček dáme do slučky, silno ho držíme a slučku potom za správnu časť, za správnu nitku utiahneme. No a s druhým koncom pokračujem rovnako. Urobím slučku, obmotám okolo slučky, zasuniem do slučky a celé pevne utiahnem. Dúfam, že sa vám to páčilo a veľmi dúfam, že ste to porozumeli. Môžete mi napísať do komentárov, či takúto nejakú techniku používate na svoje náramky, či si niečo takéto vyrábate, alebo možno máte aj iné nápady, ako viete ukončiť náramok, alebo ako využiť túto vec s záverom. Ak sa vám video a návod páčili, pridajte palček hore. Môžete si pozrieť aj naše ďalšie videá. Máme na kanáli mnohé videá z rôznych tém a oblastí. Nájdete toho naozaj veľa. Prihláste sa teda na odber a potom už nezmeškáte žiadne video. Uvidíme sa znovu na budúce. Ahojte.